Vážené dámy, vážení páni, všetci si pamätáme, aké obrovské vzopetie ľudí bolo, aby sa vymenila vláda, ktorá korumpovala, aby sme zmenili krajinu a očistili Slovensko. Dnes je tomu takmer rok, kedy táto vláda nastúpila a sami vidíme, že v mnohých veciach, aj napriek tomu, že táto vláda mala najlepšie úmysly, že sme spravili mnoho chýb. A z tých chýb sa chceme poučiť. Vieme, že sme tu mali najťažšiu situáciu, akú sme vôbec mali. Mali sme pandémiu a museli sme bojovať nielen s korupciou predchádzajúcej vlády, ale museli sme bojovať aj s pandémiou, ktorá túto krajinu stála veľa životov. Sme v momente, kedy hodnotíme a bilancujeme celý rok vlády a snažíme sa z týchto chýb sa poučiť a snažiť sa, aby sme ľuďom priniesli to, čo tu v uliciach bojovali. Slušné Slovensko, spravodlivé Slovensko a Slovensko, kde platia sociálna spravodlivosť a sociálna súdržnosť. Momentálne vnímame napätie aj vo vládnej koalícii a so znepokojením vidíme, že často občania sa musia zaoberať problémami vlády, hoci vláda by sa mala zaoberať problémami občanov. Vláda by sa mala starať o občanov a mali by sme sa snažiť riešiť ich problémy špeciálne v tomto ťažkom čase, v ťažkom čase krízy. Preto sme aj spoločne s kolegami, keďže vnímame túto sebareflexiu a poviem to tak, otázky dôvery v štát a v inštitúcie, sme s pani prezidentkou hodnotili aktuálnu situáciu, politickú situáciu a rozprávali sme sa aj o možnej rekonštrukcii vlády. O tom, čo musíme urobiť aj my, vláda, aby sme prinavrátili dôveru občanov, aby sme prinavrátili dôveru občanov v štát, vo vládu a aby sme robili veci najlepšie, ako ich môžeme robiť. Aby tu platili pravidlá, aby pravidlá sa neporušovali, aby pravidlá platili, aby tu platila istá kultúra vládnutia. To znamená, aby sme neboli svedkami, aby občania neboli svedkami hádok medzi koaličnými partnermi. Jednoducho, aby táto krajina bola riadená efektívne, pretože práve v tomto čase krízy to je to, čo Slovensko potrebuje. Ďakujem. Dobrý deň, prajem, dámy a páni. Veronika Remišová to vystihla veľmi presne. A ja by som chcel len dodať to, čo som už povedal dnes ráno. V žiadnom prípade nechceme predčasné voľby. Myslíme si, že zloženie Národnej rady je dobré, je vhodné pre našu spoločnosť, dá sa na tom stavať. Koalícia je silná, má vyše 90 poslancov, v tomto chceme pokračovať. Preto sme proti predčasným voľbám, toto je veľmi dôležité. Avšak rekonštrukcia vlády je niečo iné. To vôbec nemusí nutne spolu súvisieť, nemusí vyvolať rekonštrukcia vlády tie predčasné voľby. Zažili sme to aj pred 3 rokmi, kedy došlo k rekonštrukcii vlády. Premiéra Fica nahradil premiér Pellegrini, ale tá vládna koalícia pokračovala ďalej. Čiže sme proti predčasným voľbám, ale vidíme v rekonštrukcii vlády riešenie, ktoré by mohlo situáciu ukludniť, zlepšiť a tak, aby sme ďalšie 3 roky v pohode fungovali. Toľko to z mojej strany. Máme teraz o 17. hodine rokovanie s koaličným. Máme vlastne koaličnú radu, kde sa budeme o tomto baviť, preto dúfam, že chápete, že nebudeme vám teraz odpovedať na žiadne otázky. A buď teda po tom dnešnom rokovaní, alebo aj zajtra je deň. Myslím, že týmto dnešným vyhlásením po stretnutí s pani prezidentkou by to mohlo postačiť. Tak veľmi pekne vám ďakujem. Ďakujeme. A vidíme sa teda niekde najbližšie. Pán premiér, nepríklad na tie podmienky. A môžeme prísť na to rokovanie?